Je to hra, priateľ môj, hra tieňov. Hráme sa s profesorom na mačku a myš. Vyzeráte ako... Nadšenec? Mania. Aj som. Jeho najsilnejšou zbraňou je mozog. Ale teraz má rovnako ozbrojeného supera. Profesor James Moriarty. Naozaj so mnou chcete hrať ďalej? Hra na život a na smrť sa začína. Je to Napoleon zločinu. Keď ho nájdeme a zadržíme, zabránime skaze civilizácie. Obaja vieme, ako sa to skončí. Obávam sa, že prehráte. Sherlock Holmes, hra tieňov. V útorok o 20:15 na Dajto.